Ahoj Peter ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov, ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja komentátori, keď spolu miešajú kávu. Dnes budeme asi celkom monotematicky. Dnes budeme asi dosť monotematicky, tak v týždni, keď bola vypovedaná koaličná zmluva, sa asi nedá príliš rozprávať hoci nájdeme si asi aj nejaké iné témy, ale v prvom rade teda budeme sa rozprávať o tej výpovedi koaličnej zmluvy. Chceme na to ísť chronologicky, alebo vhupneme do takého, akože k meritu veci, čo sa práve deje? Na začiatok by som chcel povedať, že mali by sme deklarovať, že sme zaujatí do určitej miery, pretože nám, nám pokazili našu prognózu. My sme obidvaja v podstate dávali dosť vysoké šance niekde v tých prvých podcastoch k tomu, že táto koalícia sa z rýzozištných dôvodov udrží pohromade, že tí ľudia sú dosť chamtiví a lakomí na to, aby dali bokom svoju ľudskú dôstojnosť a e, zniesli čokoľvek musím povedať... A pokazili nám to. Pokazili nám to. Ja som totiž nečakal, a to je veď moja ako keby, že prognostická chyba, alebo ako to nazvať, že Igor Matovič bude naozaj tak strašne túžiť zbúrať tú koalíciu, že, že opäť dotlačí SAS k tomu, aby si hľadala dôstojnosť, ale on naozaj tak strašne potom túžil a tak strašne na to tlačil, alebo možno niekto povie, že je tak strašne nepríčetný, že jednoducho tu SAS k tomu prinútil. To sa musím povedať, že v posledných týždňoch už som šípil, teda, že sa asi bude niečo diať. Povedzme si, že na čo by bola Igorovi Matovičovi politika, keby nemohol robiť zle ľuďom v politike? Presne takto podľa mňa úplne sedí a a možno, že sa dostaneme aj k tomuto jadru, aj keď to už sme tu vlastne nie raz rozobrali, osobu, ktorá túto vládu v skutočnosti rúca, ja si myslím. Takže asi by sme mohli začať tam, kde sme sa rozlúčili minulý týždeň. My sme sa samozrejme rozlúčili v piatok a myslím si, že v piatok alebo v sobotu, respektíve možno, že to bolo naozaj ešte v ten piatok, že zase kým my sme rozprávali, tak sa diali veľké politické veci. Tak Eduard Heger tiež, že, že niečo veľmi nedobré sa deje v koalícii, tak prišiel s návrhom riešenia, ja som si to pracovne nazval, že Hegerovo memorandum dobrého vládnutia s odkazom na pokus urobiť kvalitné pravidlá vládnutia, s ktorým kedy si prišla Mária Kolíková, čo samozrejme Igor Matovič nemohol pochopiť inak ako útok na svoj majestát a vyhodilo ju von oknom. A vieme, čo sa potom dialo pred tým rokom a pol a potom aj padla Matovičová vláda. No, takže Eduard Heger prišiel s nejakým návrhom, lebo veď SAS už formulovala veľmi vážne výhrady a že teda niečo sa v koalícii musí zmeniť, čo sme predpokladali, že asi Igor Matovič. Tak Eduard Heger prišiel s nápadom, že čo keby sme si tu napísali také pekné pravidla že v zásade, že, že nebudeme si veľmi ubližovať a nebudeme sa stretávať na koaličných radách každý týždeň, ale každý mesiac. A to sa mu zdalo, že toto je jeho štátotvorný prístup k riešeniu koaličných sporov. Istú logiku to má, že minimalizuje štrecie plochy, že nebudú spolu sedieť Igor Matovič s Richardom Sulíkom každý týždeň, ale iba raz za mesiac. Že možno to ten Sulík... Akože Možno jedno znásilnenie mesačne prežiješ ľahšie ako štyri znásilnenia mesačne, to má logiku. Vieš čo, ale podľa mňa takú veľmi hegerovsko-inzitnú, lebo on si naozaj myslí... Politickú nie. On si naozaj ako keby myslel, že ten spor je o tom, že Igor Matovič sa háda s Richardom Sulíkom, čo je podľa mňa... Ta v zásade má pravdu. Nie, v zásade nemá pravdu. Nie, takto. Tak ako si to povedal, nemá pravdu, lebo to nie je o tom, že Igor Matovič sa háda s Richardom Sulíkom to je o tom, že Richard Sulik sa ocitol v politickom vzťahu, kde on je vlastne ako keby týraný politik, tak ako keď máš že týranú manželku. V zásade nie je čo keď, také. Keď on už buď príjmeš, že je úplne normálne, že dostávaš popapulí a že ťa ponižujú a že občas ťa ten partner aj znásilní. Prípadne požičia kamarátom. Alebo sa musíš postaviť a odísť. Zdá sa, že on je tá silná žena, ktorá sa dokáže postaviť a odísť do veľkej neistoty. No, presne tak. Tam som smeroval, že, Igor Mat že problém tej koalície nie je v nejakých osobných sporoch. Tak problém je ten, že Igor Matovič si zkrátka robí, čo chce, bez ohľadu na akékoľvek politické zákony, vkus, logiku, alebo, alebo také efemérne veci ako etika a podobne. Alebo je nepísané dobré, pravidla. Ale treba dopovedať, že ano, on si robí, čo chce a chce robiť Primárne zlé. Richardovi Sulíkovi alebo komukoľvek, koho nemá rád, kto ho práve náštve. Čo je napríklad teraz asi tak 88% slovenského národa. Hej? A, a v Preto, je... že ho nemajú radi, si to zaslúžia. No, veď samozrejme, z jeho pohľadu úplne je. Z môjho pohľadu si to zaslúžia, pretože ho volili. Čiže... <laughs> len sme ho nevolili my, teda to asi neprezradím žiadne tajomstvo. Ani 88% <laughs> ľudí ho nevolilo. Čo iné čo zaujímavá téma, podľa mňa sa potom k tomu dostaneme. Lebo znova sa z nejakých útrob vyneril ten mýtus, že... A my sme drvivosť zvíťazili vo voľbách, akože, Oľano, a ja na to pozerám, jak no, dostaneme sa k tomu ešte. a výťazstva vyzerajú inak, súhlasím. Ja, tiež si myslím. No, ale teda Hegerovo ultimátum, pardon, nie ultimátum, Hegerovo memorandum nemalo úplne najvážnejší úspech, dokonca by som povedal, že sa tomu všetci vysmiali, takže potom prišla druhá fáza, keď už bolo zrejme, že zre asi SAS príde s tou vlastne výpovedou koaličnej zmluvy, zkrátka bude žiadať odchod Igora Matoviča, tak urobili také predstavenie, ja som si to zase nejak pracovne nazval, keď, keď bolo memorandum Hegerovo, hej, ak bolo memorandum Národa Slovenského, tak toto ja som si preložil ako žiadosti Národa Oľanského sa postavili celá elita Oľano v nejakej záhrade. Mám inéž podozrenie, že to bola záhrada úradu vlády, čo oni opäť nepochopili, že kde akože je štát a štátne úrady a, a kde je stranická pôda, no tak oni si svoju stranickú tlačovku alebo videjko natočili zrejme v záhrade úradu vlády, kde akože vyslali apel a, a signál a prozbu k SAS, aby z koalície neodchádzali, čo bolo charakteristické niektorými vlastnosťami. Ten, ten dokument, ktorý tam takým trasľavým dojemným hlasom prečítal hovorca vlády Eduard Heger. A to bol zase ten taký, taký, taký infantilný tón, ktorý oni používajú a slovníkej, že tam zase bolo, že dostali sme do vienka, akože COVID a, a, a takéto formulácie. No a potom samozrejme otvorené klamstva, že sa niekedy ospravedlnili a podobne, to sme tu minule rozoberali, ako sa oni proste ospravedlňujú v zmysle, že nikdy ani nejak... toho, ako sa na to díváš. Igor Matovič naozaj... O, aj opakovane myslím, povedal rôznym ľuďom, že prepáč, že si taký debil, mrzím a to, že si taký debil, on to chápe ako, ako istú formu ospravedlnenia. No dobre, ale myslím si, že v normálnom svete to teda ako ospravedlnenie žiadnym spôsobom neprejde. No ale teda ani žiadosti národa Olianského sa nedočkali otvorených uší a myslím, že v stredu teda prišiel ten deň, keď sa Richard Sulík postavil. A povedal to, na čo sme teda čakali tých niekoľko týždňov, že on s Igorom Matovičom, respektíve SAS, s Igorom Matovičom vládnuť nebude v zmysle, on ako osoba nemá čo robiť vo vláde. Takže už sme konečne tam a môžeme sa rozprávať o tom, že čo na tom urobili dobre a čo na tom urobili zle. No, ja si v prvom rade myslím, že je to také opäť polovičaté že ultimáta do konca augusta, keď Heger nevyhodí matový čas vlády, tak oni teda podajú demisiu a odchádzajú. Podľa mňa toto sa normálnym, férovým spôsobom v tejto konkrétnej situácii, keď to už zašlo tak ďaleko, ako to zašlo, robí tak, že normálne prídem a podám demisiu. Čím si zároveň vytvorím podľa mňa úplne odlišnú rokovaciu pozíciu, lebo vtedy je to už vážne, je to jasné, že tu máme zrazu menšinovú vládu, ktorá práve prišla o štyroch ministrov. A keď so mnou chcete rokovať o jej rekonštrukcii, tak si budeme musieť sadnúť za jeden stôl. Moja prvá podmienka rokovania je, že som ochotný rokovať s premiérom Hegerom, ale nie so šéfom strany Matovičom. No, tu som ja... <laughs> Našiel by som hneď niekoľko vecí, kde som si nie istý, či to vidíš správne lebo tá demisia podľa mňa nie je nevyhnutná, tam, tam bolo úplne kľúčové a to podľa mňa spravil Richard Sulik veľmi správne, že nechodil okolo nejakej horúcej kaše, že my chceme hento a tamto. Nie, my vypovedáme koaličnú zmluvu. To, to bolo úplne najkľúčovejšie a najdôležitejšie, čo povedal. To, znamená, my... že, že teraz je prázdny stôl a začíname od bodu. No, 0. on vypovedal zmluvu, ktorá vlastne už veľmi dávno existuje len na nejakom zdrape papiera. Áno, ale ktorý formál, formálne formálne... Je na jedinú vec, ktorú tu nebudeme nahlas spomínať. Ale formálne sa k nej hlásili tá koalícia, a, a dovolávali sa nejakých pravidiel a veď aj ten balíček. Akože, ktoré no. nikdy ich partnery nedodržali. Áno, ale... Nie, nie, nebol to zbytočný dokument, naozaj nie, akože že veľa vecí sa tou zmluvou uh, riadilo, hoci ono to nebolo viditeľné, lebo vidíš, uh, najmä keď, keď sa porušujú tie pravidlá, ale to, že oni sa v 87% prípadov dodržia, to ako keby prechádzaš mlčaním, hej, ale ono to naozaj fungovalo. Lebo ono to funguje tak, že keď máš nejakú zmluvu, ktorá má aj 2899 bodov a v jednom ju porušíš, ja rozumiem, tak čo myslíš. Tak stráca plátnosť, je vypovedateľná. Áno, áno, iste. Len hovorím, že, že to nie je tak, že, že keď ju v nejakom bode porušíš, tak ako keby nemala žiaden význam. No ona mala význam, lebo proste veľa vecí sa na základe e, nej urobilo. Teraz tá zmluva neexistuje a, a je proste preč. A čo sa týka tých ministrov, ja tam istej zdržanlivosti, že nepodali demisiu, hoci e, politicky to vlastne má logiku, e, tak ako ty to vravíš, ale... Ja som v tomto opatrnejší kvôli nejakej štábnej kultúre, pretože ja si pamätám pred rokom a pol keď prezidentka im robila naozaj, že notára, že oni tam prichádzali s demisiami a potom zase sa nechávali tí istí ľudia vymenovať do tých istých funkcií a ona im to ako keby jednostaj oštemplovala. Že v tomto prípade, lebo niečo podobné nás môže čakať, ja už by som bol na ich mieste opatrný s tými demisiami, pretože pokojne sa môže stať, že ak je v paláci nejaká silná osobnosť, tak sa jej toto napríklad môže nepáčiť a povedať, že gentlemani a gentlemanky, Zase, že opatrne. Ja už vám tu naozaj nebudem robiť šaša, že vy si sem budete nosiť demisie a ja vám potom za týždeň budem zase odovzdávať menovacie dekrety. Že toto si niekde vybavte za zatvorenými dverami a potom prídite s riešením a dohodneme sa. Čiže v tomto zmysle ja rozumiem tým nie demisiám. Tým, že... To reálne očakávaš od paláca? Pýtam sa. Je to scenár, ktorý si viem predstaviť. Ja vlastne som rád, keď sa nešeškuje s tými demisiami. Keď by už podali tie demisie, tak to je naozaj, že odchádzame z vlády a dajte si tam koho chcete dovidenia. Lebo oni naozaj hovoria, že... vlastne... To vlastne povedali, lebo je úplne jasné, že požiadavka na odchod Igora Matoviča nebude pre Oľano priechodná. Takto, pre Pre Igora Matoviča nebude priechodná, Oľano v tomto nezohráva žiadnu úlohu som opäť opatrný, lebo ja si pamätám presne túto diskusiu a myslím, že aj nejakú vyhratú stávku som absolvoval so svojimi kamarátmi pred rokom a pol, keď som počúval to, ako je Igor Matovič vlastne absolútne iracionálny a do seba zahľadený a, on ako keby sa vymýkal politickým pravidlám, že, že hoci kto iný by bol odstránený z tej funkcie, ale Igor Matovič nie, lebo on radšej nabúra do steny a rozpleští sa akože v prípade nejakej politickej havárie, ktorá by treba skončila predčasnými voľbami. A ja som hovoril, že vieš čo, mne sa toto tak úplne nezdá. Proste nie, že by som to vylúčoval, ale politické zákony sú naozaj veľmi silné a keď máš prísť o všetku moc, tak väčšinou uprednostníš, aby ti veľká časť z nej zostala. A to sa stalo aj v Hentom prípade. O tom to by si vedel, Richard Sulig, rozprávať. A v zásade aj Igor Matovič. A podľa mňa sa pred rokom a pol stalo to, že oni to síce skúšali zlepiť bez... Vtedy vlastne boli dve strany, ktoré boli nespokojné a mali väčšiu silu, v podstate zhruba takú, akú dnes SAS a to boli vtedy ešte aj za ľudia. No a, a ten Matovič s Kolárom sa to snažili nejak zlepiť, aby mali väčšinu bez nich, ale proste nešlo to. A, a vtedy sa podľa mňa stalo to, že prišiel Boris Kolár a po, m, za, za Igorom Matovičom, poklepal ho po pleci a hovorí, že vieš čo, fakt sme sa snažili ja som ti v tomto že fandil, vieš, že som ti kryl chrbát a všetko, ale my sa teraz nepôjdeme všetci proste zastrliť kvôli tomu, že ty chceš byť premiér, takže prosím ťa, láskavo uhni v tejto chvíli. A Igor Matovič uhol a, a vyriešila sa vtedy vládna kríza. Čiže ja neviem, prečo by sa to nemohlo stať aj tento raz. Že naozaj opäť sa budú hľadať riešenia a, a možno, že nás zbierajú tých 77, Myslím alebo si, že niečo také. s tým, čo teraz hovoríš, Ráta Richard Sulík, že tie zhruba dva mesiace sú dosť času na to, aby sa aj zmenila aktuálna fáza mindsetu Igora Matoviča, že možno bude zase menej agilný a aktívny a bude tráviť viac času s medveďmi a nebude mu na tom až tak veľmi záležať, a že sa nechá dotlačiť trebárs do riešenia, ktoré by som ja považoval za úplne príčetné a podľa mňa Keby sme hovorili o naozajstnej politickej scéne, kde je naozajstný premiér a sú naozajstné politické strany, tak si ten premiér pekne pohovorí s jedným aj s druhým šéfom tých dvoch koaličných strán a povie, že chlapci, obidvaja vypadnete z exekutívy. Tu mám žiadosti o vaše teda návrhy na vaše odvolanie, práve ich nesiem do paláca. Som si istý, že hlava štátu mi ich podpíše vy zostanete pekne v koaličnej rade, stále máte svoju moc, stále rozhodujete, stále ste šéfmi svojich strán, stále vytvoríte spoločne tú parlamentnú väčšinu, vždy máte obrovský vplyv, vypadnete z exekutívy, nebudete musieť chodiť ráno do práce, nebudete robiť nudné veci, ktoré vás aj tak nebavia, aj tak vás budeme poslúchať, lebo ste stranickí šéfovia a dáme tam nejakých ministrov a všetko to upokojíme. A podľa mňa Richard Sulik aj ráta s tým, že tá protipožiadavka, pokiaľ by teda Oľano v nejakej fáze súhlasilo, že teda ten Igor Matovič úplne odíde z vlády, bude, že ale aj ty Richard, lebo, lebo, to je samozrejme. Som si istý, že Bez toho ráta. to nejde, podľa mňa je na to pripravený. Len už sme videli nejaké takéto rázne vystúpenie poslaneckého klubu a Oľano, že my si Igora nedáme, čo určite nebolo, mohlo byť na ich vlastný popud, lebo kto by mu nechcel vrieť do plynovej rúry, ale uh, podľa mňa ich o to aj mohol poprosiť, že však choďte a povedzte, že vy si ma nedáte. To inak, ak si pamätáš, eš... presne to isté sa tiež stalo pred rokom a pol, bol taký anonimný akože list Len Teraz to nebolo anonimné, teraz To bolo verejné vystúpenie, úplne otvorené, že, že takáto ponuka dnes nie je na stole. A ja to čítam tak, že sú to ľudia, ktorí naozaj nerozumejú tým zákonitostiam politiky, o ktorých ty hovoríš. Je síce pravda, že neznalosť zákona neospravedlňuje a neznalosť prírodných zákonov ťa ani pred ničím neochráni. Keď nevie, že funguje gravitácia a skočiť zo strechy, tak sa zabiješ. A im sa práve toto môže stať, že oni nevedia, že tá politická gravitácia funguje. Môže, samozrejme. To je sranda, že toto vravíš, lebo... Ja, vlastne posledné dva roky mi, mi, táto zostava hrozne komplikovala život tým, ako ignorovala tie politické zákony. No. A mne už sa zdalo, že ako keby že oni tou ignoráciou politických zákonov dokázali vytvoriť realitu, kde neplatia. Lebo vieš, že to, akým spôsobom sa pošli a pávali tie zmluvy, ako si, ja neviem, že Igor Matovič mal aj koalíciu na jednej strane, aj si proste s nejakou paralelnou koalíciou schvaloval zákony, alebo keď e Richard Sulík s Máriou Kolíkovou vlastne anektovali to ministerstvo spravodlivosti a povedali, že ale my nechceme otvárať koaličnú zmluvu, koaličnú zmluvu, kde sa hovorí, že to patrí za ľuďom. Hej. To je inak ďalšia vec, že nepoďme sa mi teraz tváriť, že aj keď Richard Sulík zmobilizoval, že úbohé zvyšky svojej ľudskej dôstojnosti, že si povedal, že ešte ich ešte ich zostalo toľko, že sa ich oplatí zachrániť, možno len ako v nejakej malej škatúke, ako odkaz svojmu potomstvu, že, že, odchádzam, teda, že toto si už nenechám. Ale netvárme sa, že on je politik, lebo nikto z nich, Richard Sulik môže vyzerať ako politik, len keď ho postavíš vedľa Igora Matoviča. No, to, k tomuto som smeroval a ja som na to, že aj mne to vlastne komplikuje prácu ako politickému komentátorovi, že ja som proste pripravený alebo nastavený, že fungujú nejaké zákonitosti a oni prestali fungovať. Lebo ty si deformovaný svojim vzdelaním, ty sa na to stále pozeráš ako na politický systém, ktorým to už dávno nie je pripúšťam, a preto sa mi páčil, ten, myslím, že Robert Fico to povedal, že oni naučili konia ne nežrať. Viete, že toto bol ten, neviem, či poslucháči a diváci poznajú ten vtip, hej, keď, keď sa proste sedliak veľmi snažil naučiť koňa nežrať. A, a už, už, už sa mu to skoro podarilo. Už sa mu to, to, skoro, to skoro, skoro bolo A koň zdochol. A koň zdochol, hej. Ale Robert Fico pri pohľade na tú koalíciu asi to vnímal podobne ako ja a povedal, že oni fakt naučili konia nežrať. Že to je proste úplne absurdné. Alebo, alebo ako keď Donald Trump chcel aj zjesť koláč a aj, aj ho mať, hej, aby mu zostal. Čo, čo sme sa z toho smiali, že to sa nedá a už sa zdalo, že sa to dá, no ale nakoniec teda vlastne ten kôň skapal. Takže mne sa vlastne uľavilo tak ani nie, že občiansky, ale ako pozorovateľovi politiky, že och áno, že predsa len tie zákony fungujú. Takže že ešte nejaká istota tu existuje. Otázka je, že či toto rozhodnutie v SAS e, nie je len anomália, ako také, že chvíľková pozitívna deviácia v existujúcom systéme. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Mňa sa na toto tu teraz aj pýtali včera aj z nejakej redakcie, že či si trúfam odhadovať nejaký vývoj. No, ja hovorím, že nie, že mohli by sme odhadovať vývoj, keby sme hovorili o naozajstných politikoch, o naozajstných politických stranách, pretože vtedy majú veci naozaj nejakú logiku. Napríklad aj Eduard Heger má momentálne voči Igorovi Matovičovi neuveriteľne silné postavenie keby sme to brali tak, že je naozajstný predseda naozajstnej vlády a je naozajstný politik. To má od lebo... chvíle, keď sa stal premiérom, samozrejme. To, uh, tak, to, to je jedna časť jeho moci, že on má naozaj ústanou, ústavou dané práva a kompetencie, uh, o ktorého síce môže Igor Mátovič pripraviť, ale iba za tú cenu, že mu padne kompletne celá vláda. Presne tak. S obrovskými a... politickými škodami a všetkým, čo s tým súvisí. A teraz má na dôvažok to, že on ešte stále môže povedať Igorovi Matovičovi, že pozri, Igor, alebo ma necháš vyrokovať tú dohodu, že odídeš z vlády aj ty, aj Richard, a potom si nájdete telocvičnú, kde budete chodiť boxovať a sa budete mlátiť, mne je to jedno, alebo ja ako predseda vlády podám demisiu a ty si choď vybavovať podporu pre menšinovú vládu v parlamente, ako dnes vyzerá. A chod si to samozrejme potom vybaviť aj do paláca, aby ti tam ano. prezidentka tú vládu vymenovala, aby vymenovala a všetko, čo s tým súvisí. keď v nej Presne budeš tak. musieť mať uh, ministra uh, Medveckého alebo mazureka, alebo niekoho podobného. Vlastne tam už hlesne sa sama o sebe by ani nestačila. Uh, teraz myslíš na tie počty? Uh -huh. Uf, to no, musím treba povedať, rádať že... s tým, že za ľudí by podľa mňa na tomto ne, ne neviem, vieš, ako čo, veľmi Veronika... sa naozaj nepôjdu. neviem, ako už... veľmi chce byť Veronika Remišová ministerka, ale uh, to sú veci, ktoré už ani nemusíš sledovať politicky, to sú už také tie normálne ľudské veci, že vieš, kedy sa to podľa mňa naozaj láme. My sme to videli na smere po vražde Jana Kuciaka že definitívne si ti to zlomí aj vo vlastnej strane medzi tvojimi najvernejšími poslancami v okamihu, keď prídu domov a zistia, že ich deti sa vyhýbajú očnému kontaktu. Uh -huh. že, že už... Keď už je to ľudsky natoľko uh -huh. nepríjemné, že sa to naozaj nedá, povieš si dobre, že tak na to, pôjdem robiť naozaj niečo iné a v okamihu, kedy by to mali zlepiť formálne z LSNS, lebo nejaký typ neformálnej koalície bolo zjavné, že Veronike Remišovej až tak neprekáža, ale presne, že keby to malo byť na papieri a viditeľné, tak... To, keby mali fašisti odhlas vlastne dať dôveru vláde, novej rekonštruovanej po, po demisii vlády, tak asi by to lebo to nie je to isté ako hlasovať za nejaký zákon, to je niečo úplne iné, to by si za to asi niečo vypýtali. Bez pochyby, podľa mňa už aj zachádzame trochu ďaleko, ale nedá mi to nepovedať, lebo málo ľudí, málo ľudí to v skutočnosti vie, že tam sa aj pri hlasovaní o dôvere dá trochu hrať s prítomnosťou v sále. Pretože ľudia si väčšinou myslia, že potrebuješ tvrdých 76 na vyjadrenie dôvery, čo nie je pravda. Stačí ti jednoduchá väčšina prítomných. Ono to v praxi znamená, že potrebuješ tvrdých 76, lebo keď je vidno, že ich nemáš, že, že tam, alebo že hrozí riziko, že ich nebudeš mať, no tak sa proste celý zvyšok nebude prezentovať a tým pádom nemáš uznašenia schopný parlament a vtedy proste, no, čiže potrebuješ tých 76. Ale keby to bola nejaká, že dobre vyrokovaná tajná dohoda napríklad z LSNS, že Matovič s kolárom a, a, a s niekým, s kufovcami a tak, čo by vlastne možno Veronike až tak neprekáželo, tak by nás bierali, pardon, Veronike Remišovej, to mali by sme hovoriť celým menom, to myslím bez irónie. No, že to by jej možno až tak neprekážalo a že oni by vedeli, že nás 7-3, 7-4 a ja neviem, že 5 kotlebovci vyťahnú karty a získali by dôveru 73 hlasmi. A, a keď už raz vláda dôveru má, tak akože pripraviť ju o ňu je ešte o dosť náročnejšie. Ale, ale to už akože e, zachádzame ďaleko. Toto sa podľa mňa tak ľahko nestane. Oni sa veľmi budú pohrávať, teraz mám na mysli Borisa Kolára s Igorom Matovičom, s Igorom Matovičom že ako naskladať akú takú, možno menšinovú, ale vláda, ktorá by vedela fungovať že s nejakými ad hoc hlasmi a, a, že, a že, potom by to možno skúsili. Možno. Nie som si istý. To bude strašne záležať od toho, že koľko toho vlastne naskladajú. A koľko to bude stáť? Či si to vôbec môžu dovoliť? toho by som sa až tak nebal. Toto ja si myslím, že by si dovoliť vedeli. Tam to bude, že politicky problematické, že či budú môcť rátať s tými štyrmi hlasmi za ľudí v parlamente, alebo nie, lebo napríklad už im aj nejaký pakt s Kotlebovcami, alebo s tými aj, aj s tými Kufovcami im môže prekážať. A ja tam už ti zase vypadnú štyri hlasy. Proste akože je, je to problematické. Naozaj tam môžu byť poslanci priamo vo Oľano, ktorí už raz zažili to hrozné poníženie a možno ho nebudú chcieť zažiť druhýkrát. Je tam tá strana bez ľudí, ktorá je už síce takmer bez ľudí, ale nejakých ľudí ešte má. Konkrétne štyroch v parlamente. Nehovorme o tom, že aj Richard Culik po odchode do opozície ešte môže dať dohromady hlasovanie o dôvere ako také. To je ešte iná téma, dostaneme sa podľa mňa k tomu. Lebo, lebo po tých predčasných voľbách veľa strán v parlamente túži, že je to pre nich výhodné. Najväčšia pohroma by to bola momentálne pre Oľano. Myslíš predčasné parlamentné Aj. voľby? No tak to úplne prirodzene, preto ich asi nebudú. A ani veľmiť. Boris Kolár by sa netešil na predčasné voľby, lebo s jeho preferenciami je to tiež také... Tak hlavne on sa teraz teší konečne, že sa pôjdu stavať nájomné byty. Ne, neviem, či sa budú doslova stavať, ale napríklad nejaké obstarávania, nejaké štúdie sa môžu vykonávať. Ja si myslím, že toto je vec, na ktorej Borisovi Kolárovi bude pomerne záležať a preto podľa mňa on bude veľmi dôležitý hráč v týchto ďalších rokovaniach, pretože k takýmto hlbokým úvahám, ktoré sme tu formulovali s tým skladaním väčšiny, podľa mňa dospeje aj Boris Kolár a tiež si bude uvedomovať, že to je riskantné a že aj keby to na začiatku nejak vyskladali, a teda, že išlo by to, ja neviem, mesiac, dva, tri, oni by, lebo tá koalícia už by sa cítila oveľa slobodnejšia v tom, že už tam nemá SAS, to znamená napríklad v tých kultúrnych vojnách a respektíve hlasovaniach, by sa dalo, že všeli čo schváľovať, keď už by ich neviazala tá odporná koaličná zmluva, ktorú podpísali s Richardom Sulíkom a nevyhnutne by prišli na stôl škaredé zákony a škaredé návrhy, ktoré by sa O znova niekomu napríklad u za ľudí alebo aj v Oľano. Podľa mňa by sa už našli ľudia, ktorým by to veľmi prekážalo. Či, čiže ten masív, no masív, tá aká taká chatrná väčšina by, by ďalej erodovala a spelo by to proste k zániku. A toto si podľa mňa uvedomuje aj Boris Kolár a, a nebude chcieť, aby to takto dopadlo. On si podľa mňa bude dosť želať, aby to ďalej fungovalo s Richardom Sulikom a aby mali pohodlnú väčšinu. Si myslím. To si myslím a ja nie som si úplne istý, lebo... Tak ja nie som si istý, že to dopadne tak, ako by si to prijal Boris Kolera, ani že to dopadne naopak, lebo ako si môžeš byť istý o niečom, o čom v konečnom dôsledku naozaj rozhodne Igor Matovič. Tým svojim nerozhodnutím alebo nerozhodnutím to rozhodne on, ale... ale on... A to si môžeš hodiť mincov, vieš. Ako som vravel, on, on podľa mňa, pomerne cieľene buduje taký ten imidž, že on je ako keby nejaká že prírodná sila, alebo proste nie je niečo je efemérne. My tu nemôžeme hrač. robiť v kaviarni diagnózy, lebo poprvé na to nemáme kvalifikáciu, po druhé, keby sme ju mali, bolo by to hrozne neetické. Ale to nie je, že on sa na niečo hrá. To je Igor Matovič od prvého dňa, keď sa objavil v politike. To je, to je autentický on. Že ty nemôžeš vedieť, čo urobí, lebo ani on nevie, čo urobí. Vieš čo? Tu by som napríklad nesúhlasil. Na ňo, toto je podľa mňa presne ten imič, ktorý on sa snaží budovať, že, že vlastne on je že absolútne nevypočítateľný, úplne iracionálny, to znamená, že treba okolo neho našlapovať po špičkách, lebo nedaj Bože... Iracionálny by sme ho... je, lebo keby nebol, tak by nerobil tie veci, ktoré robí. A vládol by úplne pohodlne, komfortne, bez problémov, to by ho nebavilo. Pozri, on, on v tej vláde bude chcieť byť, alebo teda bude chcieť byť nejakou súčasťou koalície naďalej a mať priestor na to, aby vymýšľal nezmysly. A tie nezmysly on nemôže tiež vymýšľať bez Borisa Kolára. V tomto on sa vlastne politicky správa racionálne. To, že on tú strunu samozrejme strašne šponuje, to už je ako keby iracionálne, ale, ale v tom, tom základnom nastavení, že s Borisom Kolárom môžem robiť zle, Tomu on rozumie. A to je úplne rozumná úvaha. Ono to vlastne pomerne dobre funguje. Táto úvaha tam bola v okamihu, keď sa rozhodol, že chce mať Borisa v Kolára v koalícii, pretože vedel, že to bude jediný partner ktorý si od neho vypýta nejakú konkrétnu cenu a keď mu ju zaplatí, tak si môže robiť čo len chce, bez ohľadu na nejakú politickú logiku, etiku, morálku, zákony, čokoľvek. Toto, to, to Borisa Kolára netrápi. On si ho úplne pragmaticky vybral ako partnera. Úplne rozumiem, ale, ale on ako človek sa nespráva racionálne, ani na elementárnej úrovni a ty naozaj nevieš predvídať, čo urobí, alebo čo sa bude jemu zdať v danom okamihu výhodné, čo preváži, či, či emócia, alebo chvíľková emócia, alebo dlhodobá ambícia. Je jasné, že jemu chutí moc. On ani nedúfal, že by ju niekedy mohol mať, ale teraz, keď ju má, tak sa ňou zadúša. To je jeho najväčší problém, že sa je tak hrozne prežral, že to teraz z neho strieka oboma koncami a nevie čo s tým. Ale on nemusí byť schopný naozaj, že si racionálne povedať, že tak ja teda odídem z tej exekutívy, lebo to znamená, že on príde o veľkú časť zábavy. On už bude musieť hrať tú hru z pozadia. Už nebudú na ňo namierané kamery neustále. Tomu všetkému rozumiem, súhlasím. Sklesne mu sledovanosť Facebookového profilu, nevyhnutne len plus to bude brať ako hrozné osobné poníženie. To všetko sedí a to všetko sa dá nejakým spôsobom kompenzovať. Čo urobím teraz za taký oslý mostík, lebo my si musíme uvedomiť, že toto, čo sa teraz deje, keď sa stavia koalícia, tak to nie je, že argumentácia, ale to je, že vyjednávanie. A toto to si veľa ľudí zamieňa. Ja, ja si, lebo keď rozprávajú o tom, to, akože Oliano sa to snaží šíriť a, a ich pridružené aj, aj no, im rozumiace novinárske kanály. Ja to teraz akože bez nejakej záštie, ale teda napríklad Jozef Majchrak napísal taký komentár, kde akože argumentoval tým, že čo to tá SAS chce, keď má len 6% a, a Oliano suveréne vyhralo voľby. A ja som na to pozeral. Ak... No, okrem toho teda, že Oliano suverene vyhralo voľby. To, to máš za to, že čítaš pofiderné médiá médiá na, Nie, na v, tom, v, tomto na sa ohradíme. Ja môžem mať voči tomu, čo píše postoj v nejakých ideologických veciach veľa výhrad, ale, ale sú tam rozumní a, a veľakrát triezvi komentátori, keď sa nerozpráva o ich ako keby srdcových témach. Mne sa zdá, že vtedy to ich srdiečko niekedy trochu preváži a, a zabudnú na, na, nejaké vlastne triviálne, chladné, rozumné veci. No, čiže je úplne jedno, či niekto vyhral alebo nevyhral voľby a okolko. Hej, ja, sme... ja, len, ja musím povedať pre a divákov, že ty si si kedy si predplácal extra plus? To je taká úchylka, to, to už by som nenazýval, že je to v niečom zaujímavé. Akože... To je v rovnakej kategórii konzumovania médií, ale dobre, teda poďme vecne k tomu, že... No, vecne k tomu. No, čiže to je úplne jedno, kto koľko získal percent. Tu je, te, treba si uvedomiť, že tu je že prestretý stôl, prázdny, keď sa ide rokovať o novej koalícii. To znamená, že keď napríklad Robert Fico v roku 2010 získal 35%, tak nikto sa nehádzal o stenu a, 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 on sa ani do vlády nepozeral vtedy. Hej? A on naozaj teda, že iným spôsobom drvivým zvíťazil vo voľbách. To nebolo, že 25% Oliano proti koľko mal sme nejakých 18, hej? ale on mal vtedy 35% a, a niekde hlboko ďaleko za ním uh, bola vtedy SDKU z asi, ja neviem, že 15,5 alebo, alebo 15, no proste také nejaké percenta. A napriek tomu on tú vládu nevidel zvnútra a, a nikto tu proste nevykrikoval o tom, že čo si to dovolujú proste trpaslíci suverénneho víťaza. No tak proste, že nie. To je ako, že keď sa tvorí koalícia, každý si môže nastaviť svoje podmienky a môže aj, nikto nemá povinnosť s nikým vládnuť. Proste nie je povinnosť Richarda Sulíka vládnuť s Igorom Matovičom. On je teraz ako keby že mimo koalície a povedal, že som ochotný o tom rokovať a takáto je moja podmienka. A to je presne, tu sme, že pri vyjednávaní. A teraz sa teda vraciam ja, by, ja by som obľúkom... inak kolegovi poradil v tomto prípade, že prísť do krčmy, kde neviem, koľko stojí teraz pivo? V mojej obľúbenej plzenskej stojí 2,80. Čiže vypýta si pivom, povie, že 2,80, ja mám 2,75. Mám zdrvujúcu, výťaznú väčšinu tej sumy. Dajte mi ho. No a, Poďme, každý normálny krčmán mu povie, že ťahaj do hája, alebo si za ho zaplať, alebo si ho choď kúpiť niekde, kde je lacnejšie. Napríklad. To je nepochopenie základných vzťahov. Presne, tak však, samozrejme, že to Oliano môže odmietnúť, to je úplne ich e, suverénne právo. Ale ja som sa pýtal, sú... že prečo si myslel, že prečo podľa mňa, že Richard Sulik rovno neponúkol e, svoju hlavu do toho rokovania. Ja som Presne, sa, keď má tak ja mnálo... som sa chytil za hlavu, že ale veď by bol blázon, že prečo by to robil, veď to je o rokovacej pozícii. Ja niečo žiadam. you mm -hmm. a vy príďte s nejakou protiponukou a potom sa o tom môžeme baviť. No a už sme sa oblúkom vrátili k tomu, že prečo by Igora Matoviča, že prečo vidím priestor na to, aby sa Igor Matovič dohodol. Lebo dobre, veď požiadavka Oliano, teda požiadavka SAS je zrejmá a predpokladajme, že, že si to v sebe ujasnili a, a nech, nemienia z nej zľaviť. To znamená, že toto budú proste za každých okolností žiadať. Ale veď na druhú misku váh sa môže položiť hocičo, čo môže žiadať druhá strana. A, a to môže byť že úplne bárs, že od konkrétnych politík, ktoré sa príjmú, alebo požiadaviek na nejakú komunikáciu, alebo požiadavky na rezorty. Napríklad si môžu vypýtať, že odíde aj Richard Sulík, aj, aj napríklad Mária Kolíková a dosadíme si tam svojho človeka. Proste ten priestor je naozaj obrovský. E, áno, ja si viem predstaviť takú kombináciu, že by odišiel Richard Sulík a aj Igor Matovič, a odišla by Mária Kolíková a na jej miesto by si napríklad mohol sadnúť. Vladimír Pčolinský. No napokon prečo nie, keď sa tak dobre osvedčoval. Ale na, napadlo mi aj niečo, čo že nemá žiadnu politickú logiku, ani neverím, že by to niekedy malo byť predmetom, len ako teraz naozaj, že iba tak, že vymýšľam, že zábavné verzie budúcnosti, že napríklad keby sa dohodli Igor Matovič s Borisom Kolárom, že tak si to vymeníme, že Boris Kolár bude minister financie a Igor Matovič predseda parlamentu. To by bolo aké zábavné. Rozmýšľam, či toto by sa nemalo scenzurovať a, a, a vymazať a, a prepísať e, nejakými jednotkami v digitálnom Či ti to príde, archive. že je to natoľko šialené, za, že by začal za to som sa to mohlo páčiť. Bať, začal som sa naozaj báť, lebo <hý> Takto. <laughs> je to taká zákerná zlomyselnosť, že by sa to Igorovi Matovičovi a možno aj Borisovi Kolárovi mohlo páčiť. Nie som si istý, či Igor Matovič túži ako po tej práci predsedu parlamentu, lebo tam je naozaj aj pomerne veľa práce. Dobre, on netúžil ani po práci ministra financí a podpredsedovia a... Úplne bežne vedú schôdze, keď predseda nemôže. Áno, áno. To, však takto. Ja si myslím, že o fungovaní parlamentu možno viem ešte aj o niečo Bež viac ako ja. Ale toľko viem ešte aj ja, že predseda parlamentu, keď sa nechce pretrhnúť... Presne tak, keď veľmi nechce, mne... môže sa na to aj vykašľať. Ale akože, musí sa naučiť rokovací poriadok, čo vlastne Igor Matovič by mohol brať ako intelektuálnu øh, výzvu. Aj minister financií sa musí naučiť uh, hrubé základy makroekonomie. A nemyslím si, že Igor Matovič sa týmto niekedy zapodieval. Uh, vieš čo, hrubé základy áno. To tam je vidno, že jeho tieto veci vlastne bavia aj, že on má pocit. Že... Lebo on. Ježiš, ja nechcem otvárať <lý> nový front sporu, ale poviem za seba, prosím, nekomentuj to. On nie je hlúpy, on, on vie rýchlo nasávať informácie a ich nejakým spôsobom syntetizovať. To znamená, že on akože po určitú hranicu, samozrejme len dovtedy, kým ho to baví, ale vie ho to baviť. Čiže viem si zase predstaviť, že on by v tom parlamente že by si povedal teda, že jeho poslaním je stvoriť novú parlamentnú kultúru. Ja si napríklad pamätám, a, to je... a v tomto medzi nami nebude sporu. Ja si dokonca viem predstaviť, že jeho by bavilo si naštudovať ten rokovací poriadok tak, aby mohol literu rokovacieho poriadku elegantne obrátiť proti duchu rokovacieho poriadku. On kľúňa aj tú literu e, pokojne zmení, on veď väčšinu by to by bola napríklad vec, ktorú by si vypýtal pri tom rokovaní. No, veď viackrát o tom rozprával aj tesne pred voľbami, on, on myslím, mal takú fol formuláciu, to podľa mňa si vtedy vymyslel v tej chvíli v televíznom štúdiu, že neviem si predstaviť, keby zostavili koalíciu, mali vládnu väčšinu, neviem si predstaviť, že by sme v parlamente nezaviedli kontrolu alkoholu, akože inšpektorátu práce, ako je to inde. Čo je samozrejme, že absolútny nezmysel. To je ako, že tam je vidno, ako on že nerozumie tomu, v čom je, Aký je rozdiel, rozdiel medzi, medzi zamestnaneckým vzťahom a ústavnou funkciou. Hej, že, že, a čo by akože pripravil tých poslancov o volenú funkciu, ktorú majú... Odop... No, to je proste, že úplne absurdné. Možno by zaujalo, že trikrát a dosť. Nevieš. Ne, neviem čo, ale on v tomto vie byť kreatívny. To znamená, že u, už si viem predstaviť, on by tam zaviedol napríklad pichačky, vieš, do parlamentu, že, že by si dochádzka by sa rátala, tak to by, by bolo zverejnené. Dochádzka už viedla, veď zase poviem si, že nie, Rafael, nie. Rafael Rafael, ktorý práve posilnil rady republiky. To bola, že prítomnosť v parlamente, hej, ale, ale nie, že ako dlho si tam bol, To nie, ale bola, si si... bola to prezenčná listina, zaviedli to, lebo to bolo naozaj potrebné a... Napokon je to udalosť uplynulého týždňa, prečo ju nespomenúť, že Rady republiky významne posilnil Rafael Rafaj, ktorý sa preslávil v dvoch prípadoch, raz keď si obliekol repliku Štefanikovej uniformy, čo teda keby tá, sofa Štefánika, tá socha Štefanika pred Euróvou zostúpila z podstavca, by ho podľa mňa tak prefliaskala mokrým vehťom, že by sme sa na tom veľmi dlho všetci smiali. A druhý, taká tá ešte významnejšia udalosť, keď ho teda načapal e ešte, to bola Monika Tódová, ešte v denníku sme. Nie, o, nie na, ja si to pamätám. Marie, že ho načapala, ako podpisuje Jana Slotu. Minimálne ona bola podpísaná pod tým článkom. Uh, to... Bol tam určite Eugen Korda, to už je, ako, je bočná téma, ale veď, čo by sme si nezaspomínali. Bol tam Eugen Korda určite s kamerou, som si takmer to, to bolo istý. vtedy, keď ho s tým už konfrontovali, ale nie sa mári, že to bola fakt, že to bola práca Moniky Todovej, ktorá ako fakt, že ona, lebo oni ich niekoľko dní to sledovali. Áno, áno. Ja si tam pamätám Mirakerna, Kerna, uh, Eugena Kordu a a Martinu, v bola pažitková Miro mi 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 nám konik. to odpustí, ak to bol náhodou predsa on. A, a tak mne, mohli sa tam aj striedať, vieš, na tých Mne vatac. sa marí, že to bola Monika. A, a Bolo to excelentný job, oni ho naozaj načapali, ako podpisuje svojho predsedu. A preto rozumiem, že ho draftovali do republiky. Lebo, lebo sa To je strana, o ktorej si viem predstaviť, že potrebujú niekoho, kto dokáže podpísať seba a v prípade potreby aj svojich stranických kolegov lebo nie je isté, že to tam oni úplne všetci dokážu vždy rovnako bezchybne, čiže toto, toto má logiku. Pardon za tú malú odbočku, ale Rafael Rafa je naozaj, mne urobil obrovskú radosť, pretože sa opäť vrátil kúsok humoru do politiky. Nie, že by ho tam bolo málo, ale on, on je to taký menej temný humor. Lebo on, on nie je tá zábava, že Igor Matovič, že ho prirovnávame často k tomu filmovému Jokerovi, že to je takéto to, to temno, temné, zlomyselné, že, že sranda je to, že niekomu odrúbeš hlavu. Rafael Rafa je smiešný. Tak, tak normálne ľudský smiešný. A ja mu ďakujem za tento comeback. Dúfam, že sa s ním budeme často stretávať. Takto ja sa z toho tiež takým úchylným spôsobom teším, pretože ja som s ním, e, tak povediac, parlamentne vyrastal. Ja keď som prišiel prvýkrát do parlamentu v roku 2007, tak to bola e, tá prvá Ficová koalícia a, a on tam bol teda ešte aj v tom ďalšom funkčnom období, potom už teda nie, lebo tam sa nejak rozkamarátili v SNS a ešte navyše mm, SNS sa predsa nedostala do parlamentu po roku 2012, ak si dobre pamätám. No ale on je... On je špecifický typ, neviem, ja či to patrí do že akože, politickej diskusie a komentárov, on pôsobí trochu smiešne. Hej, to je že. Akože, no, ale tak to sa aj nám môže Bárs dopovedať a v podstate no, by sa vo všeličom nemýlil. Ale my nie mali po niekom hádzať na, za to, vieš, ako vyzerá smiešne, ale zase povedzme si, že my nie sme v ústavných funkciách, ani sa do nich netlačíme. Ale keď on rozprával v parlamente, jeho obľúbené žánre boli také kultúrno-mediálne a tak o tomto on tak zo so rád rozprával, tak on vlastne tej SNS vyčnieval ešte aj akože intelektuálnym spôsobom. Tie jeho vety, napríklad si s nimi mohol drasticky nesúhlasiť, ale mali hlavu a petu, aj podmet a prísudok odniekal, niekam to išlo. Hej. Že, že nebolo to ako také tie Vinco-Lukáčovské kádre, teda, že v podstate sa ti dosť uľavilo, keď po ceste do sály si nerozbil hlavu od dvere, lebo dosť často mohol aj netrafiť. Pred, preto je ten Rafaľ Rafa taký smiešný, pretože on by aj chcel byť e, vlastne intelektuál, ale vybral si na to, že úplne nesprávne ihrisko, tak ako keby si chcel byť, že najlepší futbalista na svete a preto si vliezol do boxerského ringu. No ako tam asi dopadneš však? No vidíš, a preto si našiel svoju republiku a tam by sa mu mohlo dariť o niečo lepšie. Tak tam bude mať možno problém Vieš, aby sa mu nestávalo, že na ňo budú jeho vlastní stranickí kolegovia reagovať zle, že čo sa vyvyšuje a preč, pre, prečo odpráva slova, veta. ktorým oni nerozumejú a prečo používa tak veľa slov v jednej vete? To ja si myslím, že toto oni si museli ujasniť, keď uzatvárali kvázi koaličnú dohodu alebo teda politickú zmluvu. Teda, že ráku. Ale Rafael... úhrík dokázal vyštudovať právo. To on, je naozaj takto. Ne, ja, počkaj, veď a, on je dokonca doktor, ak sa nemili náčovný. Áno, ty keď ho počuješ rozprávať, ako že stopy potom nevidno. A to je ale skôr otázka potom toho, že ako vyzerá štúdium na právnickej fakulte, ale, ale dokázal to. To znamená, že on si musí s Rafaelom Rafajom normálne rozumieť v bežnej komunikácii. On tiež dokáže určite rozprávať v rozvitých vetách a dokonca musí byť schopný e, rozumieť. E, právničtine, čo nie je úplne jednoduchý jazyk. Ale ako niektorí iní poslanci, už vrátane také ten azda najznámejšej tváre republiky, že Milan Mazurek, tam by som ja mal isté obavy. On, on aj, vieš, aj ten jeho fyzický výzor úplne nezapadá do toho rámca. Skúsi ho predstaviť, že v Kanadách a v Bombere, že ako bude vyzerať. Teraz čo myslíš? Milana Mazureka? Uh, Nie, Milana uh, Rafaela Rafaia. Ja, to, to mi, to... Že on, on keď príde na uh, stranickú chatovicu, povedzme to takto, kde sa bude opekať a narazí sa súd píva, to s ním nemôže dopadnúť dobre. Vieš čo, ono je to trochu naozaj smiešne. predstaviť si ho na stranickej chatovici, lebo ono sa to málo vie, ale on totiž, on, on je veľmi zachovalý fyzicky, ale on má v skutočnosti, ak sa nemili, on má 60 rokov, alebo možno aj viac. To už je vlastne na, naozaj, že nechcem to teraz zlom povedať, že starý pán, ale zrelý muž, akože naozaj už taký, že vlastne keby bol v nejakom povolaní, tak by už pomaly smeroval do dôchodku. Hej, ale on pôsobí oveľa mladistvejšie, preto si ho predstavuješ na tých chatoviciach, ale podľa mňa on už bude skôr ako taký starší seladon, proste niekde vo svojej pracovni pripravovať stratégiu rozvoja republiky, teraz myslím tej strany republika a potom po chatovici im to vysvetli. Veľmi sme odbočili. No, na, naozaj, že veľmi... sa, ale či... ne, nedokázal som si odpustiť. To, to, ťažko ti to mať za zle. To je naozaj taká vďačná téma. Čiže keď sa vrátime k tej situácii v koalícii, podľa mňa úplná logická otázka, ktorú všeli kto by nám položil, my ju nepočujeme, ale môžeme si ju položiť sami, je, že teda ako to dopadne a, a či budú predčasné voľby. To Tak Ľudia vlastne majú radiť tú tému. Možno ešte... Rozmýšľam, či sme sa nemohli rozprávať ešte aj o mojom ďalšom oblúbenej šialenosti a to je akože úradnícka vláda, to je to taký akože mýtus, ale toto to si možno môžeme odložiť nejaké. Úradnícku vládu si môžeme nechať, minula sme to tu tak aj načrtli, že úradnícka vláda nie je žiadna norma, štandard, musí ju chcieť nejaká väčšina v parlamente, v zásade sa na tom musí dohodnúť a že je to prechodné riešenie do nejakých predčasných volieb, že úradnícka vláda ako štandardný nástroj vládnutia je... Je, absurdita, je, samozrejme. je sprostosť. Nemal by som sa ani tohto výrazu. U nás je to preto taká populárna sprostosť medzi ľuďmi, že si stále povedia, že už keď sme hrozne nespokojní s tým, kto nám vládne, že dajme tam úradnickú vládu, lebo v Česku boli úradnické vlády a hlavne Fischerová bola nesmierne populárna čo je ale logické, pretože tá úradnícka vláda nikdy nepríjma žiadne politické rozhodnutie, nejaké ideové vecné, ona kúry, svieti, stará sa o to, aby krajina nejak fungovala a ľudia jej nemajú vlastne čo výtknúť. No ona je odstrihnutá od parlamentu, čiže keď takto vzniká, tak je odstrihnutá vlastne od vôle ľudí. To znamená, že je z definície akože nie demokratická. To tým nechcem povedať, že sa správa nedemokraticky alebo prispieva k rozbíjaniu demokracie, ale proste nevzýšla z demokratického akože hlasu, ľudu a vôle. No. Môže existovať aj taký parlamentný úradnická systém? to vláda alebo... je vlastne istá forma ako kebyže nútenej správy ale, tak. alebo konkurzného správcu, do, do ktorého kúry skúry svieti. Kým, kým sa to uzatvorí a prebehnú ďalšie voľby a príde normálna legitimná vláda, ktorá vykonáva svoj mandát, ktorý dostala od ľudí. E, ale podľa mňa v tomto okamihu naozaj, že úradnícka vláda nie je na stole, zvlášť v tomto parlamente, ja ani si neviem predstaviť politickú silu, ktorá by to sa, sa malo nápadnáčil. rozprávať s progresívcami. Teraz nemyslím ako, že, politickú stranu, ale takých tých voličí a fanúšikovia to na Twitteri, to by si pozeral, že čo oni ti tam proste narozprávajú. Oni už by to kreslili, hej, že bude vlastne menšinová vláda, čiže vlastne to by mal podať demisiu, alebo by ho mali akože mu vyjadriť nedôveru v parlamente a potom by mala prísť pani prezidentka a ona proste svojom umom, rozvahou a štátotvornosťou dať tomuto národu naozajstnú správnu a dobrú vládu, ktorú si ten národ nezvolil. Hej to oni síce zabúdajú povedať, ale... Úžasné. oni sa ešte dokonca aj považujú za progresívcov. Mn mnohí z nich sú podľa mňa voliči progresívcov. Hej, to je akože... <laughs> Dobre. A toto, naozaj toto nechcem akože prišívať tej strane, alebo jej politikom a tak, ale že proste... Z tej také... strany som takéto signály nezachytil. Ne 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 nejaké haluze tohto typu, že prečo nie prezidentka, už sa niekedy neobťažujem na to odpovedať, lebo to je v podstate veci blboznej. My nemáme prezidentský systém, nie, nie, nie je to je ústavná kompetencia, bodka. Môžeme ho prezidentka chcieť? nemá čo vládnuť, to je celé. A, ani priamo, ani sprostredkovanie, ani nejak. Dobre, čiže keď sme vybavili úradnickú vládu e, ako nezmysel. Aspoň prečasné teraz? voľby, na to sa tak, takže budú aj teba, voľby. ja všetci pýtať a ja, sa ja vytrvalo tvrdohlavo odpovedám, že neviem. Vylúčiť sa to nedá, vidím to stále pravdepodobnejšie. Ja už som sa dostal do fázy, keď už sa mi zdá, že je to asi nevyhnutné. V nejakej fáze. Ešte by som na to nestavil veľa peňazí. To aj záleží pri akom kurze a samozrejme koľko peňazí. Ale totiž ten scenár, my sme ich vlastne v nejakej miere načrtli asi zhruba všetky. Hej, že bude scenár teda tej nejakej menšinovej vlády. Tá sa podľa mňa že rozsype a potom už tie, tie predčasné voľby budú nevyhnutné. My sme tu už rozoberali tú možnosť, len to by vyžadovalo naozaj brilantných politických hráčov, že treba s ten boli Skolar ako, ako emisár, ako sprostredkovateľ, ktorý sa v parlamente môže rozprávať, že s kýmkoľvek. On tam nemá nepriateľa vlastne. Nie. že by sa naozaj dohodol aj s tými Mazurekovcami, aj s tými Kotlebovcami, že však vy sa medzi sebou chlapci nemusíte kamaráti, stačí, keď sa budete kamarátiť so mnou, ja sa kamarátim s Igorom, že zlepíme to nejak dokopy keby nejak dokázali udržať ešte presne tých nejakých kufovcov a hlavne tých pár e, ponížených e, ubožiakov voľanov, ktorí sa nechali znásilniť a už aj tak stratili veľkú časť Terech svojej ľudskej dôstojnosti, že, tam... že, že by sa dohodli buď na menšinovej vláde ale, alebo na novej koalícii s fašistami. Lebo aj touto kartou sa dá hrať, dá. že... E, Sice ich všetci obilagovali ako fašistov, ale v skutočnosti my s nimi teraz... A my vieme, že oni nie všetko, čo robili v minulosti, bolo v poriadku, ale sedia už tu v tom parlamente, videli, ako sa to robí správne, už to prehodnotili, už sa, naučili, už sa poučili, ani oni už nie sú takí radikálni. A ideme postaviť hrádzu proti tyranii slobody, liberalizmu, tyranii demokracie, čokoľvek. Keď mohol Bugár s Ficom stavať hrádzu proti fašizmu, tak úplne v pohode môže Matovi s Borisom Kolárom a s Miňom Mazurekom a v podstate stále v tom v pozadí s Marianom Kotlebom stavať hrádzu proti liberalizmu. Je to jednak ku jednej to isté v podstate. Ja to teraz nechcem vylúčovať a nechcem sa o tomto konkrétne rozprávať, ale dobre, veď pripustíme a toto scénar... by sa mohlo udržať aj do riadneho termínu volieb. No a chcel som povedať, že ale to sa proste neudrží do riadneho termínu. Ono to musí v nejakej fáze skolabovať. Nie som ochotný tomu veriť, že toto by mohlo existovať Prečo by rok a pol alebo dva. Lebo je to proste naozaj vážny politický problém. Ty, ty to rozprávaš tak ľahko vážne a ja ti rozumiem, že, že, napríklad Boris Kolár by toho bol schopný, ale... ale... Ten... A Igor Matovič by toho bol schopný. Možno aj Igor Matovič, ale aj tam už by som pozatváral trochu aj oči. A Eduard Heger by toho podľa mňa bol schopný. Napríklad už Eduard Heger. Lebo oni, počúvaj, oni nebudú rovno, že príjmať, že protižidovské zákony, alebo dobre, tie teraz nikomu že protiromské zákony, príjmu nejaký zákon o úplnom zákaze interrupcií, tak ako v Poľsku, ako dobre, v mojej bubline sa to kde komu nebude páčiť, ale vieš čo, ti poviem, že väčšine ľudí to bude šumapu. Vieš čo, aj v klube Oliano sa to bude kde komu nepáčiť. A, a toto sú presne veci, na ktorých by to podľa mňa nabúralo. Teda okrem toho, že napríklad Eduard Heger by podľa mňa súčasťou takejto vlády nebol, myslím si ale veď nechcem sa tu teraz s tebou prekárať, hovorím, čo si ja myslím, podľa mňa by sa to zrútilo, že, že toto by bolo neudržateľné. No a ten druhý variant, lebo oni sú v zásade dva, hej, akože v takých tých hrubých rysoch. A ten druhý variant je, že sa podarí znova zlepiť tá koalícia, ale tá bude podľa mňa už presiaknutá toľkou zlou krvou a proste kadejakými bolestiami a tak, že ono to nejaký čas môže fungovať, ale opäť to proste narazí na ten tradičný problém. Ja by som tu stavil na schopnosť Igora Matoviča, že aj keby naozaj sa dohodli, že obaja s tým súlikom odídu z exekutívy, čo bolo inak ešte podľa mňa, že potenciálne funkčné riešenie pri tej prvej rekonštrukcii vlády, že keby boli vtedy naozaj obaja odišli z exekutívy, a že by sa ale niekde stretávali na káve, kde by sa dohodli na veciach a že možno by sa občas aj pohádali hrozne, ale nebolo by to také exponované vo verejnom priestore, že možno by boli nejak dofungovali v pohode. Keby sa to stalo teraz, ja by som stavil na schopnosť Igora Matoviča, že on aj z toho pozadia z pozície šéfa koalície, ktorým zostáva, to, to, nie, to nie je formalizovaná funkcia, z ktorého vieš odvolať, on proste tým šéfom koalície vždy bude, on je koaličný líder, či chceme, alebo nechceme, on si nájde spôsoby, ako tomu Richardovi Sulíkovi odtiaľ robiť zle. Absolútne súhlasím. A, preto a, je vysoko vravím, motivovaný mu robiť zle ešte viac ako to teraz. Ale veď aj tej teraz vláde vláda ešte mňa, o to viac, že v nej, ne, keby v nej nebol. Hej. Chcem sa dopracovať k tomu, že a pri tom ponížení, že on musel odísť ešte aj z toho ministra financí kvôli Richardovi Sulíkovi, bude oveľa viac motivované. Preto si myslím, že záchrana tejto koalície bude dávať e, kratší život vláde, ktorá zostane v zíde z toho, že nejakým spôsobom zrekonštruuje, to je jedno, než tá verzia menšinovej vlády s fašistami. Že to druhé mi príde ako udržateľnejší koncept v dlhodobom horizonte. Mne nie, ale veď nebudem sa hádať. Nestávil ne, aj... by som opäť že všetky svoje úspory na to, že vláda s fašistami by sa udržala do riadneho termínu voľie, lebo áno sú tam tie rizika, ktoré hovoríš ty, len to je opäť je to o morálnom rozhodovaní jednotlivcov a mňa život naučil, že na morálku ľudí v politike netreba nikdy staviť veľmi veľa peňazí, nech by vyzerali zvonku akokoľvek. Ten prvý variant je o, o, animozitách medzi Richardom Sulíkom a Igorom Matovičom, o ktorých je celá táto vláda od začiatku do konca všetkej krízy. Ja by som bol tu na to, opatrnejší. To, to ja nemám, to rád, sú ja, ja nemám rád túto formuláciu, že, že animozita medzi Richardom Sulikom a Igorom Matovičom, lebo... Je to ozaj, veď je to tam, ale je to tam preto, že Igor Matovič sa správa tak, ako sa správa. Vieš, že keď ti niekto bude buchať kladivom po hlave, no tak ty sa budeš chcieť brániť a, a budeš sa brániť, akože v tej nutnej obrane možno aj tak, že mu ublížiš, hej. Ale keď tam niekto príde, no to bolo v vzájomnej animozite, tak by som sa teda, že rozčertil. Že Jaký sa animozite, on mi ubližoval. Ja som sa že bránil. To toto je naozaj. A, a teda ale Igor Matovič neubližuje teda z len... Dvom... Môžeš... len Richardovi Sulíkovi. On vlastne naozaj, že, že ubližuje a znásilňuje celú, re... celú republiku. Na ale na Richarda Sulíka sa špeciálne sústreďuje. E, Richard Sulík to má že extrémne zlé zaslúženie, pretože on ho do politiky priniesol. Toto je toto je naozaj, že ak existuje nejaká karma, tak Igor Matovič že zlá karma Richarda Sulíka za to akým spôsobom vystaval svoju stranu SAS. A ja mu to v podstate, ako človeku mu to prajem, nám ako republike neveď. Ja si spomínam, ako som to na začiatku komentoval, vysvetľoval, že keď bol ešte Igor Matovič premiérom, keď sa ním stal, keď, keď mi ešte veľa ľudí ma za to kameňovalo, že čo si to dovolujem, že však toto je, bude vláda zmeny a protikorupčný etos a prečo ja ubližujem chudákovi Igorovi, keď on nič zla ešte neurobil už vtedy som sa snažil vysvetľovať, že za normálnych okolností je to tak, že keď sa niekto prvýkrát v živote stane predsedom vlády, prvý deň po vymenovaní nástupy do úradu, sadne si tam do toho kresla škaredého v tej nevábnej pracovni v inak nádhernej budove a prídu ho nabrífovať, že čo ho čaká a on si po tej prvej káve, ktorú si tam asi uvedomí, že v tomto okamihu sa stali jeho problémom problémy 5 miliónov ľudí, o ktorých večer, keď si líhal spať, že netušil, že existujú. A dnes mal o nich rozhodnúť nejakým spôsobom. Že to musí byť strašný tlak a stres, ktorý si nikto z nás nevie predstaviť. A aj preto je tá funkcia, že deformujúca, mení tých ľudí úplne nevyhnutne, málo koho zmení k lepšiemu. Ale Igor Matovič, keď si do toho kresla sadol, tak jeho problémy sa v to ráno stali problémom 5 miliónov ľudí. Aj také jeho problémy, o ktorých netušili, že existujú. A toto je ten zásadný rozdiel, preto to nemôže fungovať, lebo aj keď nie je premiér, je koaličný líder. A on toho Sulíka bude dusiť topiť, ponižovať, ubližovať mu, robiť mu zle, nech budú oni dvaja v akejkoľvek formálnej pozícii. Preto si nemyslím, že to dokáže nejak že veľmi dlho ešte existovať. Najmä keď už teda Richard Sulik sám dospel k záveru, že takto to ďalej nejde a že on už na to teda kašle. Lebo zase ja hovorme aj o takých tých vecných rizikách, že momentálne jedno z najdôležitejších, aj keď... Pre širokú verejnosť možno menej viditeľných ministerstiev je Ministerstvo zahraničných vecí, kde automaticky skončí Ivan Korčok. A mňa celkom desí predstava, že koho tam Igor Matovič strčí, pokiaľ sa táto koalícia rozpadne. To bôžke by šiel vládnuť s fašistami. A že akým spôsobom to zmení zahraničnú politickú orientáciu Slovenska a v akom krátkom horizonte. Ivan Korčok k tomu dokonca sa vyhadroval verejne že toto riziko tu naozaj existuje a Aj. on si ho uvedomuje, ale že napriek tomu to takto ďalej nejde. Súhlasím, ja, ja v tomto smere nemám veľké obavy, kým to bude tá vláda v tých rysoch, ako teraz existuje. Mám na mysli predsedu vlády Eduarda Hegera a napríklad ministra obrany Jaroslava Náďa, že podľa mňa im bude veľmi záležať na tom, aby, aby ten človek bol vlastne ich strihu v zmysle toho prozápadného, proeurópskeho a, proatlantického smerovania. Takže to riziko tam samozrejme je. To súhlasím s tebou aj s pánom Korčokom, ale, ale podľa mňa nie je veľmi výrazné. No, ešte sme mali nejaké... v tomto prípade, by som sa bál aj malých rizik. No a potom, poďme si povedať, že keby boli predčasné voľby, že ne, ne, nebudeme mať už čas hovoriť o tom, že čo by to presne znamenalo, ale ja aj tak nemôžem nespomenúť jednu drobnú mediálnu udalosť, že... Mikuláš Zurinda poskytol taký rozhovor v maďarčine a možno dúfal, že tým, že je v maďarčine, že si ho málo kto všimne, ale zákerne ho preložili aj do slovenčiny. Ja som ho ešte zákernejšie čítal aj v maďarskom origináli. Tak to bolo vyslovene zákerné. To ja som si dovolil len po slovensky. Teda. A on tam už teda nevylúčil ani nepotvrdil svoj návrat do politiky, ale veď my, čo sme počúvali Mikuláša Zurindu celú jeho politickú kariéru, vieme čítať medzi riadkami. On, on sa tam... vážne pohráva s myšlienkou kambe to, čo tu už, že punditi na streche už o tom čvirikajú že pomaly rok, že Mikloš s Urindom špekulujú o návrate a že mnoh, mnohí ľudia do nich vkladajú svoje nádeje. Toto ma nesmierne pobavilo. Opäť vítam Mikuláša Zurindu na politickej scéne, pretože humoru v politike nikdy nie je dosť. Viem, že špeciálne voči nemu tu panuje, že obrovská dávka spomienkového optimizmu. Mňa čiastočne pláte tuto v televízii aj za to, aby som si pamätal veci, a keby som si ich nepamätal, tak si ich pôjdem pozerať do archívu. My... Mikuláš Zvorinda neodchádzal z politiky úplne dôstojne. Bolo to tak, že išiel po šikmej ploche, potom potom to naozaj, že ešte aj jeho strana prestala existovať. To už nebola jeho strana, on už nie nebol, ale samozrejme rozumiem ti. Ale on z nej odchádzal presne tak, že keď nebude moja, nech nie je presne s týmto mentálnym nastavením, že jemu to už bolo úplne jedno, on si nevychoval žiadneho nástupcu, ale hlavne jeho umlátili po hlave gorilov, a že umláťa ho tou gorilou znova, keď vstúpi do verejného priestoru úplne po zásluhe. Vieš čo? Gorila je ikonická kauza vlády Mikuláša Zurindu a nikoho iného. Naozaj. Nech aj. Roberta Fica podľa mňa veľmi neférovo do okola naháňali s tou otázkou, že či on pil kolu na Vázovovej je v podstate isté, že ju áno pil, ale treba si pozrieť, vypočuť, že čo sa pri tej kole dialo. To on ako vtedy, že opozičný politik možno s nejakým potenciálom, ale so žiadnou mocou nerozhodoval o ničom, e, si ho Otávalo zavolal si. bohatý oligarcha na debatu, každý jeden politik na jeho mieste by tam samozrejme prišiel, pretože by bol zvedavý, čo mu chce oligarcha povedať. Oligarcha sa ho opýtal, že ako by to vyzeralo, keby mal záujem o zdravotníctvo a Robert Fico by bol zhodou okolností pri moci a on mu na to povedal, že viete čo, u nás to rieši palipaška, chodte sa dohodnúť s ním. A povedal, že pravdepodobne sa dohodnete, lebo s ním sa dá Áno, dohodnúť. Lebo, lebo paška je obchodník, všetci to vedeli. E, nejaký kapitálny prúser tam Robert Fico nevyrobil, za to všetko ostatné, čo v tej gorile je, e, bolo mimoriadne nepríjemné. E, bolo to potvrdenie toho, ako sme si predstavovali, že funguje kleptokratická vláda, ktorej šéfoval v tom čase Mikuláš Zurinda. E, boli to prvé, že pomerne veľké protesty a vieme, že naozaj kauza gorila pomohla spláchnuť na politických dejín prakticky celú tradičnú slovenskú pravicu. Po nej prišla Ficová vláda jednej strany. Naozaj e, toto sú tie skúsenosti, keď, e, alebo to, to je ten vývoj, po ktorom, ak chce Mikuláš Zurinda, aby sme o ňom stále mohli s čistým svedomím povedať, že politik Zurindovho formátu, ak to má platiť, že on je nejaký formát, ktorý tu predstavuje dokonca nejaký benchmark v politike, by mal vedieť, že potom to odchádza a naozaj odchádza. Nech by bolo akokoľvek zlé, môže to byť ten múdry starý muž, za ktorým prídu novinári, politici, ktokoľvek a on im bude hovoriť, že ako by to robil na ich mieste on, alebo ako sme to robili my v tom čase, keď sme to robili, ale nebude mať ambíciu sa vrácať do politiky ani priamo, ani nepriamo už nemáme veľa času, tak ja, by som len veľmi telegrafický. Ja napríklad nemám názor úplne na to, či, či sa má alebo nemá vrátiť a, a, či by som ho volil. Ja som ho iné zhodov okolnosti nikdy nevolil, takže možno, že by som dostal príležitosť. Ale, ale, v niečom, podľa mňa, to tvoje hodnotenie je príliš príkre. A teraz nechcem, že hodnotiť tú kauzu gorila v takomto meritórnom zmysle, ale od tej Zurintovej vlády je vlastne 20 až 16 rokov, hej, záleží ako sa na to pozeráš a pri voľbách to bude ešte o niečo viac. To už je naozaj dosť dlhá doba. Nie mnohých ľudí platia za to, že si niečo pamätajú. Teba Preto, a mňa pomerne, áno. Pamäť sa mení, ale fakty nie. Minulosť sa nemení a on ja ju vám... nejakú má. Ja, ja len hovorím, bude, že, že... budem ju vďačne pripomínať. To, to samozrejme bude tvoje médium vďačné, že uh, možno to budem robiť aj ja. No čiže uplynulo tých 20 rokov s tou gorilou, že by... Uh, no tiež je už napríklad, vlastne, že, že viac ako 10 rokov to už tiež uh, všelik to zabudol. gorila je vyvrcholanie. A ja som vtedy... Teraz budem chvíľku ja rozprávať. E, ja som sa musím priznať, že samozrejme, že to bola že, veľká kauza a tak, ale ja som to až tak zasa vnútorne neprežíval, lebo... Teda, že napríklad, že dochádzalo k privatizácii, k nie celkom legálnym platbám pre sprostredkovateľov a asistentov, to ma napríklad, že nešokovalo. Že bol som dosť prekvapený, že to niekoho šokuje. Ja si pamätám, keď vtedy moja sestra bývala v Hongkongu a, a prišla na návštevu v tom, myslím, že decembri alebo 2011 alebo januári 2012 a pozerala, že, že čo, že, že to sú, že, že protesty a že gorila, vôbec jej to nešlo, veke gorila, vie, že prečo by sa protesty volala gorila, tak sa jej to tak pomaly vysvetlil aspoň nejaké záchytné body. A ona že aha, že teraz sú v uliciach ľudia, lebo sa dozvedeli, že politici kradnú a sú z toho šokovaní. A ja, že áno. A ona, že aha, že tak to je, ale že zaujímavé. Čo, čo nechcem byť, že veľmi cynický, ale, no tak, tak, ale, ale proste, že keď sa privatizuje majetok za, za veľa, veľa miliónov alebo miliard korún, tak proste k nejakému typu takýchto dohôd dochádza. Akože mňa, mňa to nejakým spôsobom... Gorila nebola o tom, k akému typu je... dohôd dochádzalo, ale o tom, že tam naozaj... E, ten háščák diktoval, ako sa budú diať veci. Čiže vlastne nevykonávali moc tí ľudia, ktorým dal volič mandát vo voľbách, ale nejaká súkromná firma. No a ešte ďalšia vec, nič z toho naozaj, že nebolo nikdy preukázané, opäť je to vlastne stále v rovine, že, že si aj môžeme dosť myslieť, že veľa z toho je pravda, ale za toho Zurindu sa to napríklad akože vyšetrovalo. Vieš, že za Zurindu predsa nápichla Siska ten byt, za Zurindu to vypočúvala a potom popri... Popríklad... A za Zurindu sa to nevyšetrovalo, len to tá Siska urobila a to, to vieme, že Siska... Mne no, je... sa zdá, že tam sa naozaj aj niečo konalo, ale potom boli voľby, potom prišiel Robert Fico a celá gorila putovala do archívu, kde ju proste zabalili, ak nerovno rovno skartovali. Ano, a pretože ani Fico nemal záujem rozkladať tento systém. No a to a som ti chcel posled... povedať, že dobre, povedz si ty a potom poviem si ja svoje Teraz keby slovo som si vedel záver. spomenúť, čo to malo byť. Lebo tu je problém v tom, že dobre, Mikuláš Zurinda, že do dotiahlo Slovensko do Európskej únie. Ono, nás tam chceli aj v NATO, aj v Európskej únii. Mečiar nás odtiaľ ťahala preč v okamihu, keď tu prišla vláda, ktorá urobila, čo bolo treba, to, že to nebolo nejaké, že, že super extra úsilie, že on nepotreboval politicky presvedčiť krajinu dovnútra, nepotreboval politicky presviečať západných partnerov. To bolo o tom, že ako náhle volič vypratal mečera, bolo jasné, že sa tam ide ale bola tu obrovská práca technicky, samozrejme, za čo mu vďaka. Ale on, ten spôsob, ten, ten systém, ktorý tu nainštaloval Vladimír Mečer, keď založil štát, ho Mikuláš Zurinda nikdy nejak nezmenil. A nezmenil ho ani Robert Fico. Je to stále tá istá kleptokracia. Preto tú, tú gorilu ani za Fica nikto nevyšetroval. Veď ktorý politik, okrem Ivety Radičovej, by chcel meniť systém, z ktorého benefituje? už k tomu nebudem vyjadrovať. Spomenul som si na poslednú vec, ktorú som chcel povedať a potom už môžeme slovkom spomenúť medvede a asi sa rozlúčiť. To, ako si rozprával, že, že po tom, čo má, ak, ak budem interpretovať tvoje slova, že po tom, čo má ako keby Mikuláš Zurinda na rováši, nemá sa čo za žiadnych okolností vrácať. Ja s týmto vlastne až príkro nesúhlasím. Nehovorím, že po ňom volám, nehovorím, že je správne, aby sa vrácal, ale viem si predstaviť, že starí politici, ktorí ukázali, že, že remeselne to vykonávať vedia v nejakých rozumných mantináloch v zásade. Podľa mňa sa po nejakej dlhej dobe, keď sa ukáže, že nová generácia, teda že ani Boh nedorástla, majú právo vrátiť a uchádzať sa o mandát. Či už ho dostanú, to je samozrejme úplne iná otázka. Áno, tak v tomto zostaneme, že v príkrom súhlase. Ja teda tvrdím, že Mikuláš Zurenga nie je riešením dnešného pro e, problému, ale jeho pôvodnou, prápôvodnou súčasťou, alebo jednou z jeho prápovodných súčastí a akýkoľvek jeho návrat by nedokázal nič zlepšiť e, vecne. A v, asi sme naozaj dnes vyčerpali, vyčerpali čas. Sme. Zase, Takže, medveďoch... nám, zase nám nezostalo macové a prepáčte, ale... Keby vás žilo na Slovensku 5 miliónov a tlačili by ste sa každej jednej rodine do jej bytu a domu, nedokázali by ste nápachať toľko škôd ako politici, takže ani dnes ste sa nedostali na rad. Ale takže... za to môžu opäť politici, pretože tu mala byť vlastne úhorková sezóna a my by sme mohli prebrať aj, aj širšie filozofické témy. Vrátanie existencie medveďov budú musieť podržať, počkať do budúceho týždňa. Dobrá správa je, že piatok by mal byť aj o týždeň, čiže milí macovia, brum brum, o týždeň budeme opäť miešať kávu a pokiaľ začne uhorková sezóna, tak nám možno začne aj sezóna medveďov. Takže ďakujeme všetkým divákom a poslucháčom, ktorí sa mi vydržali až do konca. To je asi všetko. Dovidenia. A vidíme sa o týždeň. Dovidenia, do počutia.